Keď pijete v normálnej spoločnosti, v demokratickej spoločnosti, prídete o zamestnanie. Iba v Národnej rade Slovenskej republiky v roku 2025, keď pijete, nič sa vám nestane. Nič sa vám nestane, milí študenti. Rozumiete tomu? V akej absurdnej inštitúcii teraz ste? V inštitúcie, ktorá by mala byť vzorom pre všetkých, pre vás. Preto ste tu aj prišli. Aby celý národ bol hrdý na túto inštitúciu, tak v tejto inštitúcii pod vedením týchto ľudí, ktorí tu vládnu, Fico, Pellegrini, Danko, Šuta Eštok, tak pod vedením týchto ľudí v parlamente môžete piť, môžete chlastať, môžete drogovať a nič sa vám nestane. Ale keď poviete svoj názor na to, kto nám tu vládne, vtedy vás vyhodia ako špinavú handru. A preto jeden z návrhov nášho hnutia Slovensko je, že ak chcú páni vládni poslanci meniť rokovací poriadok, tak prvá z vecí, ktorú by mali zmeniť v tom rokovacom poriadku, je to, že by malo byť zakázané piť alkohol v parlamente. A keď niekto tu bude piť, pani Vaľová, keď tu niekto bude piť a rozbíjať telefóny na našom klube asistentom, tak príde o 6 platov a mal by prísť aj o svoju robotu, pani Vaľová. Tak som zvedavý, pani Vaľová, to je ináč poslankyňa zo Smeru, z mesta Humenné, ktorá sa občas zaoberá aj veštením. Som zvedavý, pani Vaľová, ako budete hlasovať a vaši kolegovia, ako budú hlasovať. Lebo chlastať, drogovať, to viete.